Čo nové, profesor 106. časť. Vítajte pri ďalšej časti série Čo nové, profesor. Volám sa Martin Smith a tu je Walter Fay. Ahoj, Martin. Ahoj, Walter. Ako sa máš? No, vo svete je chaos, takže ešte sme na tom asi dobre. Áno, ešte stále pokračujeme. Začnime modlitbou. Náš nebeský oče, tieto rozhovory sú tak trocha prestávkami v chaose, ktorý vládne vo svete. Prosím, osvieť naše mysle, pomôž nám pri tomto rozhovore a požehnaj nám v Ježišovom mene. Amen. Martin, toľkí ľudia chcú hovoriť o Rusku a Ukrajine. Je to ten konflikt s Daniela medzi severom a juhom. Už nejaký čas túto situáciu sledujeme, ale nechceli sme do toho hneď vúpnúť a mať v tom zmetok. Račej by sme dospeli k nejakým záverom, takže sa na to pozorne pozrime a uvidíme, či to zapadá do prorockého obrazu. Pretože toto je niečo, čo ľudí znepokojuje. Mm -hmm. This is that Áno, je na to toľko odlišných názorov. Snažíme sa to dať dokopy, ale... Áno. Myslím, že nikto na to nemá úplnú odpoveď, takže nebuďme arogantní, buďme otvorení myšlienkam, názorom a pozrime sa na to s chladnou hlavou. Áno. Nie sme tu, aby sme tvrdili, že vieme všetko. Nie, vôbec nie. Všetci sme na ceste a všetci vidíme, ako by v zrkadle nejasne. Na začiatok tu máme citát. Svet je otriasaný vojnami. Proroctvo z 11. kapitoly Danielovej knihy sa už takmer úplne naplnilo. Čo skoro sa odohrajú scény súženia, o ktorých sa hovorí v proroctvách. Toto bolo samozrejme napísané pred dlhým časom, ale proroctvá o posledných udalostiach z Daniela 11 boli vtedy ešte stále v budúcnosti. Áno. A my v tejto budúcnosti žijeme, takže je dobré opäť a opäť sa na to pozerať. V minulosti som o tom mal niekoľko prednášok a veľmi som na to nezmenil názor, ale musíme sa na to pozrieť a zistiť, či to môžeme rozvinúť alebo vylepšiť. Už pred dvoma rokmi sme na túto tému hovorili aj v niekoľkých častiach. O severe proti juhu. A pri tomto rozhovore je dôležité, ako si povedal, mať otvorenú myseľ, pretože to ešte nie je hotová vec. Nie, nie je to hotová vec. Máme tu citát zo svedectiev pre církev zväzok prvý. Videla som obyvateľov zeme v krajnom zmetku. Vojna, krviprelievanie, prelievanie, nedostatok, hlad a mor boli po celej zemi. Všetky z týchto vecí máme, nie. Áno. Moja pozornosť bola potom odvolaná od týchto udalostí. Zdalo sa, že je krátka doba mieru. Ešte raz mi boli ukázaní obyvatelia zeme a opäť bolo všetko v krajnom zmetku. Rozbroje, vojna a krvi prelievanie s hladom a morom zúrili všade. Je možné, že sa tu hovorí o svetových vojnách a potom o záverečnom konflikte. Ak je to tak, zapadá to do scenára. Zapadá to do scenára a presúvame sa od druhej svetovej vojny, ktorá bola svetovou vojnou, ale v skutočnosti bola veľmi lokalizovaná. Áno, Európa, možno Japonsko, trošku v Amerike, ale. Trošku tu, troška tam. Ale tu sa píše všade. To je veľké slovo. Aj iné národy sa zapojili do tejto vojny a zmetku. Takže nie je pochyb, že toto nie je len záležitosť Európy a tak ďalej. Je to univerzálne. Vojna vyvolala hlad. Nedostatok a krviprelievanie spôsobili mor. A potom ľudia zmierali strachom a očakávaním toho, čo príde na svet. Martin, z čoho majú ľudia strach? Z niečoho, čo nepoznajú a z niečoho, čo vyzerá také hrozivé, že prežitie sa zdá veľmi nepravdepodobné. Čo napríklad mor nákaza. Áno. Nukleárna vojna. Rozhodne. Dokonca aj hrozba nukleárnej vojny ľudí takto desí. Je zaujímavé, že Biblia u Matúša 24 spomína zvesti o vojne, a zvesti o vojne sú dnes veľmi prominentné, že Áno, a spôsobujú strach. Takže sú tu vojny, ale zvesti o vojnách sú to, čo spôsobuje strach. Takmer ako by boli ešte horšie, pretože keď k tomu napokon dôjde, je to skoro ako by ťa zvesti o vojne už otúpili. Dobre, pozrime sa na niekoľko veršov z Daniela 11, pretože v úvode sme hovorili o naplňaní tohoto proroctva. Takže kráľ severu versus kráľ juhu. V skutočnosti nežijeme v dobe týchto veršov, žijeme v trocha neskoršej dobe, k týmto neskorším veršom ešte prídeme, ale nachádzame tu veľmi zaujímavý, veľmi dôležitý princíp a to, že srdcia oboch týchto kráľov. Kráľa severu a kráľa juhu zamýšľajú zlé a pri jednom stole budú hovoriť oži. To je veľmi dôležitá nápoveda, veľmi dôležitá. Toto nemôžeš odstrániť, pretože spadneš do pasce, ak veľmi dôkladne nevenuješ pozornosť tejto časti. Máme tu teda dvoch protivníkov, ktorí hovoria lži a hovoria ich za jedným stolom. Zdanlivo sú teda protivníkmi, ale v skutočnosti sedia za jedným stolom, takže ľudia sú klamaní. Toto je niečo, čo by si nazval konšpiračnou teóriou, ale toto je biblická konšpiračná teória biblických rozmerov. Dobre, čo sa stane potom? Ale sa to nepodarí. Čo sa nepodarí? Evidentne to zlo. Ich plány. Ich plány sa nepodaria, hoci sa možno zdá, že sa daria, lebo koniec príde len v určenom čase. Inými slovami, stratia svoju moc. Môžeme usúdiť, že toto je globálna hra, v ktorej ľuďom klamú dve údajne navzájom si oponujúce strany, sediace za jedným stolom. Áno. Ako by si to zariadil? Nepovedal by si, že utajenie je na najvýš dôležité? Áno, všetko sa musí diať podme a na svetlo vidie len to, čo chcú, aby si videl. Takže myslíš, že v tom budú zapojené tajné spoločnosti. U ducha prorockého je veľa citátov, podľa ktorých sú zapojené, a že s nimi nemáme nič maťže. Takže ľudia, ktorí to nazývajú konšpiráciou, budú mať čo vysvetľovať, pretože toto je veľmi konšpiračné. Musíme zistiť, čo je toto zlo, ktoré zamýšľajú, a prečo táto šaráda. Prečo? Táto šaráda evidentne slúži k tomu, aby zmýšľanie ľudí skrze tieto lži naladila k určitému plánu. A tento plán zahrňa zlo. Áno, podvod. V určenom čase sa vráti a vytiahne na juh, ale tento raz to nebude tak ako prvýkrát. Zaoberáme sa historickými udalosťami, ale toto proroctvo má aj budúce naplnenie, ako sme videli v tom citáte od ducha prorockého. Práve tak ako Matúš 24 mal naplnenie vtedy aj v budúcnosti. O čo tu ide? Lebo proti nemu pritiahnu Kitejské lode a stratí odvahu a vráti sa a bude sa zlostiť na svetú zmluvu, a tak bude konať a navráti sa a obráti svoju pozornosť na tých, ktorí opustili svetú zmluvu.

Bude to chaos. Bude tu ekonomicky represívny stav, ktorý spôsobí, že autority dospejú k nejakému druhu dohody, aby tak mohli konať to zlo. Veľmi dôležité je to, že toto zlo je zamerané proti svetej zmluve. Nie je to len sekulárna záležitosť, je to aj náboženská vec. Takže je tu náboženská konotácia a tí, čo sú zapojení v tomto zle, sú tí, ktorí opustili svetú zmluvu. Nezapadol by Antikrist veľmi dobre do tohoto obrázku? Rozhodne. Myslím, že bude ich vodcom. Bude kľúčovou osobou, že. Je totiž pánom tých, čo opustili svetú zmluvu, je nazvaný Antikristom. Pozrime sa ešte ďalej. A na jeho strane budú stáť vojská a poškvrnia svetiňu, pevnosť a odstránia ústavičnú obed. Volajme to len ústavičná. A postavia tam pustošiacu ohavnosť. Máme tu teda veľmi náboženský aspekt. Na jeho strane budú stáť vojská. Stojí za ním vojenská sila, má pod kontrolou vojenské sily. Martin, mám otázku. Ak sedia všetci za jedným stolom, myslíš, že môže mať pod kontrolou obe strany vojenských síl? Som si istý, že áno. Neznie to ako logický záver. Áno. To by bolo veľmi zaujímavé a veľmi konšpiračné a som si istý, že niektorí budú kričať konšpirácie, ale to sa tu hovorí, že... Takže má vojská stojace na jeho strane. Ako využíva túto silu, ktorú má? Využívajú k znesveteniu svetine. Svetiňou sme sa už zaoberali. Svetiňa je v podstate predobrazom plánu spasenia. Je nebeská svetiňa a existovala aj pozemská, poukazujúca na Kristovú službu. Takže ak znesvedcuje svätyňu, znesvedcuje plán spasenia, stavia niečo na miesto Ježiša Krista a odvádza pozornosť z plánu spasenia na niečo iné. Mohlo by to byť napríklad niečo ako sociálna spravodlivosť, čo všetko to znamená. Odstráni ústavičnú. O slove ústavičná by sme mohli dlho diskutovať, pretože slovo obed je k originálu pridané. Niektorí tvrdia, že to odkazuje na odstránenie pohanského Ríma a nástup pápežského Ríma k moci. Nech je to akokoľvek, nejdeme o tom polemizovať, pretože by sme len odbočili od témy, ale čokoľvek to je, čo tu robia, dôjde to do bodu, kedy sem postavia pustošiacu ohavnosť. Čo to je? To boli rímske štandardy postavené okolo Jeruzalema, že? Boli to pohanské štandardy, boli to pohanské zástavy, symbolizujúce ich moc a autoritu. Tvrtí pápežstvo, systém Antikrista, že má štandard svojej moci a autority? Áno, nedelu. Nedelu, hovoria to celkom jasne, hovoria, že je ich znamením. Fakt, že sme presunuli svetosť zo soboty 7. dňa na prvý deň týždňa, nedeľu, je znamením našej církevnej autority. Ak chceš poznať niečiu sílu, majú toto znamenie, túto vec, ktorá to ukazuje. A je to vec, ktorá ukazuje, že rímskokatolícky systém má svoju autoritu a moc. A keď raz svet príjme túto autoritu rímskeho systému, potom bude svetiňa znesvetená, pretože stavajú človeka, ktorý si nárokuje na apoštolskú postupnosť na miesto Ježiša Krista. A on je ten, ktorý udeľuje spasenie skrze svoje sviatostné úkony a tým, že sia do tzv. Jej pokladnice zásluh. Už sme sa tým zaoberali predtým, takže to nejdeme rozoberať. Pointou teda je, že kráľ severu a kráľ juhu sedia za tým istým stolom, plánujú zlo a hovoria lži. Toto zlo plánujú s tými, ktorí opustili svetú zmluvu, použijú vojenskú silu, aby dostali, čo chcú, odstránia ústavičnú a na miesto Božieho znamenia autority položia svoje znamenie autority, takže je to náboženská záležitosť. To nás privádza k tomu, čo sa deje medzi Ruskom a Ukrajinou, lebo niektorí si myslia, že pretože Rusko bolo a stále je komunistickou krajinou, je kráľom Juhu. Áno, lebo ten sa netýka náboženstva. Správne. Potom je tu kráľ Severu, ktorým je pápežstvo. Tak toto videli naši pionieri. Kráľom severu bolo pápežstvo a keď čítaš napríklad Jeremiáša, kde nepriateľ prichádza zo severu. Vždy to odkazovalo na Babylon a kniaz a kráľ Babylonu bol ten, ktorému sa museli kláňať. Bol pontifex Maximus. Neskôr v dejinách, keď ich porazili mé do peržania, títo kňazi ušli do Pergamu kde sa usídlili a tento titul, Pontifex Maximus, bol postúpený rímskemu cisárovi ako dar od posledného kráľa Pergamu, ktorým bol Atalos III, ale jeho využitie malo určité kritériá. Jedným z nich bolo, že jeho nositeľ musel byť uctievaný ako boh. Julius Cézar bol prvý, kto si privlastnil tento titul a dal sa uctievať ako boh a odtedy boli cisári bohmi. Kto má titul Pontifex Maximus dnes? Pápež. Pápež. On je teda rímskym dedičom tohoto titulu. Toto je arogancia toho najvyššieho rádu. Inými slovami, je kráľom Babylonu. Potvrdzuje to aj názvom svojho účtu na Twitteri. Zavináč Pontifex privlastňuje si teda tento titul. Áno, privlastňuje si ho. Nemôžeme ho teda odstrániť z tejto rovnice. Vieme, že protireformácia ľuďom predložila mnoho iných alebo budúcich antikristov, ktorí údajne ešte len majú prísť, ale to nie je názor reformátorov, nikdy nebol a nie je to ani názor adventistov. A ani to nezapadá do biblického obrazu. A dejiny nemôžeš zmeniť. Martin, pozrime sa, čo niektorí hovoria o tejto situácii na Ukrajine. Je zaujímavé, koľko celebrít sa do toho zapája. Kráľovné, krásy, herci. Pozrime sa, čo hovorí táto poslankyňa ukrajinského parlamentu. Som tu so svojou čatou, sme členmi odboja a sme ozbrojení. Keď vravíte, hovorí, že je ozbrojená a pripravená bojovať, ja to nielen hovorím, dokazujeme to svojimi činmi. Ukrajinský odboj sa veľmi tvrdo bráni, Putin nevyhráva nič z toho, čo chcel a zatiaľ bolo na ukrajinskej pôde zabitých 4300 ruských vojakov. Myslím si, že pre diktátora sú to dosť zlé výsledky. Nie. Myslím, že ak sú tieto čísla presné, nie je to to, čo Putin očakával. Pre zvyšok nás, ktorí nie sme Ukrajinci, myslím si, že svet je dosť prekvapení. Kira, odhodlaním ukrajinských občanov postaviť sa a bojovať. Aj vy. Mňa to neprekvapuje. Proti Putinovi bojujeme už 8 rokov a v našej krajine sme mali už 3 revolúcie, keď sme nesúhlasili s tým, čo sa dialo, so smerom, akým sme išli. Ale táto doba je kritická, pretože vieme, že nebojujeme len za Ukrajinu, bojujeme za tento nový svetový poriadok pre demokratické krajiny. Vedeli sme, že sme štítom pre Európu, vedeli sme, že nechránime len Ukrajinu, chránime všetky ostatné krajiny, ktoré by boli na rade, keby sme zlíhali. Preto proste nemôžeme zlíhať. Predpovedáte víťazstvo Ukrajiny nad Ruskom v tejto invázii? Absolútne. V mojej hlave neexistuje žiadny iný scenár. Vidím ľudí, vidím ženy, ako som ja nesúce zbrane a stavajúce sa na ochranu svojich rodín, miest a krajiny. Na svete neexistuje sila, ktorá by nás dokázala zničiť. No Martin povedala niekoľko zaujímavých vecí. Nebojujú len za Ukrajinu, bojujú za nový svetový poriadok. Áno, pre demokratické krajiny. Pravdepodobne tie, z ktorých pozostáva na to, a to všetko je pre mňa zaujímavá tá časť o odboji. Je to ako nejaký dystopický film. Nechcem tým povedať, že to, čo sa deje, nie je zlé, ale spôsob, akým to tu bolo prezentované. Niektoré veci mi je zaťažko prehltnúť. Povedala, že doteraz boli zabité doslova tisíce ruských vojakov. A tento mocný vojnový stroj Rusko túto malú krajinu nedokáže rozdrviť za pár dní. To je veľmi zvláštny scenár. A veria, že zvíťazia. Civilisti trénujú s drevenými zbraňami. Veľa sa hovorí o týchto drevených zbraniach a niektorí hovoria, že je to všetko fingované. Niet pochyb, že na Ukrajine je chaos, niet pochyb, že situácia je tu strašná, ale či nám médiá hovoria pravdu, to je iný príbeh. To chcem povedať. Nechceme pôsobiť dojmom, že s nimi nesúcitíme. To je to posledné, čo by som chcel. Naozaj s nimi všetkými súcitím. Vojna nie je nikdy dobrá vec. Ako si povedal, musíme sa na to pozerať zo širšej perspektívy. Ak sa pozeráme na prorocký obraz, tu na konci dôjde k stretu. Je to konflikt medzi severom a juhom, ale sedia za jedným stolom a plánujú zlo spolu s tými, ktorí sú proti Svetej zmluve. Vieme, kto to je. A to zlo zahrňa podvod a súčasťou toho bude propaganda. Absolútne. Aká agenda to je? Mnohí veria, že Rusko spolu s komunistickou Čínou rozhodne symbolizujú kráľa Juhu, pretože to je komunizmus, ateizmus a to tieto krajiny zastávajú. Západ potom stojí s kráľom Severu. Toto je názor, ktorý je vo svete. Kráľ Severu potom symbolizuje morálku a kráľ Juhu nemorálnosť. Tento obrázok mne osobne nesedí, Martin, a poviem ti prečo. Pretože v predobraze, v origináli, boli dve skutočné strany. Jednou bol doslovný skutočný Babylon, ktorý symbolizoval nábožensko-politický systém, a tento doslovný Babylon stál proti kráľovi Juhu, ktorý symbolizoval skutočný Egypt. Keď sa to raz presunie do duchovnej roviny, nemôžeš do prorockého obrazu dosadzovať skutočné, fyzické národy a zjavenie 11 to hovorí celkom jasne, keď vraví duchovne sa volá Egypt. Keď táto mocnosť, ktorá vychádza z bezodnej priepasti, tento záverečný konglomerát, patriaci k tejto strašnej šelme, ktorá nikdy skutočne nezmenila svoje farby, keď príde a bude vládnuť, potom dôjde k tomuto údajnému stretu s duchovným kráľom juhu. Hovoríme tu teda o spôsobe zmýšľania, nie o skutočných národoch. Keď z toho urobíš národy, potom sa tvoje oči zamerajú na konkrétnu geografickú oblasť a náboženský svet robí presne toto. V zopár videách ukážeme, čomu veria. Veria, že všetko toto smeruje k vojne s Izraelom, pretože majú takýto prorocký obraz, ktorý pochádza z futurizmu, ktorý je založený na klamstvách, na jezuitských klamstvách. Je to zlo? Áno, takže pokúsme sa odstrániť to z nášho obrazu a uvedomiť si, že sa tu nezaoberáme krajinami, zaoberáme sa spôsobmi zmýšľania. Kto kontroloval morálku v stredoveku? Pápežstvo. Pápežstvo absolútne, veľmi prísne. Využívali k presadzovaniu svojej morálky sekulárnu moc? Áno, presadzovali ju štát. Stratili po francúzskej revolúcii možnosť využívať štát k presadzovaniu svojej morálky? Áno. Bolo to nazvané smrteľnou ranou. Takže túto moc stratili, ale smrteľná rana bude zahojená. Martin, je tento sekularizmus obmedzený len na niektoré národy, alebo je prítomný vo všetkých národoch? Vo všetkých národoch rozhodne. Táto mentalita kráľa z severu, že chceme, aby bola morálka kontrolovaná určitou entitou, nazvime ju církev, je to vo všetkých národoch? Áno. Áno, dokonca aj v komunistickej Číne. Presne. Nie je církev v Číne v podzemí, ale veľmi aktívna. Nie je církev aktívna v Rusku. Rozhodne veľmi aktívna. Nie je církev aktívna na Ukrajine. Veľmi aktívna, že. Nemôžeš teda povedať, tento je nepriateľ a tento priateľ. Je to rozptýlenejšie, máme tu dočinenia so spôsobom zmýšľania, zaoberáme sa tu dvoma ideológiami, medzi ktorými dôjde k stretu. Jednou je ideológia kráľa severu, nábožensko-politický systém presadzujúci určitú morálku. Konkrétny druh morálky pod konkrétnou autoritou, menovite pápežstvom a potom je tu sekularizmus. Vezmi si napríklad Bidena. Je katolík, takže by si ho nazval prívržencom kráľa severu. Nemá ale veľmi sekulárne ideológie, nepodobné kráľovi severu. Áno, správne, nemorálne. Niektoré z jeho ideológií sú v rozpore s tým, čo vidí za morálne skutočný kráľ severu. Je v tom teda chaos, pretože Biden má atribúty kráľa severu a takisto aj kráľa juhu. Áno. Podstatné je, že jeden z týchto spôsobov zmýšľania musí ustúpiť. Povedala, že bojujú za Ukrajinu, ale bojujú za nový svetový poriadok. Dajme si to do perspektívy. Každý sa tak bojí nového svetového poriadku. Čo nový svetový poriadok vlastne je? Má mnoho komponentov. Má rozličné ekonomické komponenty, to je isté. Nový svetový poriadok však zahrňa opätovné odovzdanie štátnej moci církvi. Presne. To je nový svetový poriadok, pretože Biblia hovorí, že králi sveta dajú svoju moc šelme. Bola jej táto moc po francúzskej revolúcii odobraná? Áno. Dajú jej ju nazad? Áno. Pozrime sa na to z tejto perspektívy. Pripravuje to pôdu pre diskusiu. Martin, tu je prejav, ktorý predniesol Putin a je veľmi zaujímavý, pretože znie skôr ako kráľ severu, než ako kráľ juhu, že. Áno. Má tento človek možnosť použiť nukleárne zbranie? Podľa všetkých údajov áno. Áno, takže jeho przd je na tlačidle. Hovorí o tom dosť nahlas? Áno. Dokonca tým hrozí, povedal, že ktokoľvek, kto pôjde proti ním, bude mať viac problémov, než mal hocikto v histórii. Vyvoláva to teda obavy z možnej tretej svetovej vojny? Áno. Vypočujme si tento prejav a uvidíme, čo z neho vyrozumieme. Ďalšie nebezpečenstvo pre národnú ruskú identitu je spojené s procesmi, ktoré pozorujeme mimo Ruska. Zahrňajú zahraničnú politiku, morálne a iné aspekty. Vidíme, že mnohé západné štáty sa vydali cestou popierania alebo odmietania svojich vlastných koreňov, vrátanie svojich kresťanských koreňov, ktoré tvoria základ západných civilizácií. V týchto krajinách sa popiera morálny základ a akákoľvek tradičná identita. Popiera sa či relativizuje národná, náboženská, kultúrna a dokonca aj rodová identita. Politika tam viacdetnú rodinu právne vidí ako rovnocennú s homosexuálnym partnerstvom, viera v Boha sa rovná viere v Satana. Excesy a zveličovanie politickej korektnosti v týchto krajinách vedú k vážnym úvahám o legitimizácii strán podporujúcich propagandu pedofílie. Ľudia v mnohých európskych štátoch sa v skutočnosti hambia za svoju náboženskú príslušnosť a boja sa o nej hovoriť. Kresťanské sviatky a oslavy sú zrušené alebo neutrálne premenované, ako by sa ľudia za tieto kresťanské sviatky hambili. Touto metódou sa zakrýva hlbšia morálna hodnota týchto osláv. A tieto krajiny sa snažia vnútiť tento model iným krajinám globálne. Som hlboko presvedčený, že toto je priama cesta k degradácii a primitivizácii kultúry. To vedie k hlbšej demografickej a morálnej kríze na západe. Po revolúcii v roku 1917 bolševici, opierajúci sa od dogmy Marxa a Engelsa, tiež povedali, že zmenia doterajšie spôsoby a zvyky, a to nie len politické a ekonomické, ale aj samotné poňatie ľudskej morálky a základov zdravej spoločnosti. Ničenie odvekých hodnút, náboženstva a vzťahov medzi ľuďmi až po úplné odmietnutie rodiny, aj to sme tu mali, nabádanie k donášaniu na blízky. Niektorí ľudia na západe veria, že agresívna eliminácia celých stránok z vlastnej histórie, obrátená diskriminácia voči väčšine v záujme menšiny a požiadavka vzdať sa tradičných predstáv o matke, otcovi, rodine a dokonca aj o pohlaví, veria, že toto všetko sú míniky na ceste k sociálnej obnove. Martin, to bol prejav o morálke. Má pápežstvo agendu, ktorá robí rodinu jadrom jej morálnych otázok? Rozhodne. Zameriavajú sa hlavne na toto a na starostlivosť o chudobných. Sociálna spravodlivosť a rodina. Jednou z vecí týkajúcich sa rodiny je čas na odpočinok a komunikáciu jeden s druhým. Je to nevyhnutné pre tvoje zdravie, pre tvoje náboženské prežívanie, pre tvoje sociálne prežívanie. Je absolútne nevyhnutné, aby rodina opäť tvorila jadro základu akejkoľvek morálky. O to sa pápežstvo snaží. Znie Putin ako zástanca kráľa severu alebo skôr kráľa juhu? Rozhodne kráľa severu. Myslím, že viac než niektorí, ktorých si spájame s kráľom severu. Takže ak z toho vynecháme krajiny, ako sme povedali, a pozeráme sa na ideológie, potom vidíme, že hovorí, my ako Rusko nie sme pripravení prijať liberálnu agendu sveta. To accept the liberal agenda of the world. Hovorí to. Presne to hovorí. Zopakujem to. Hovorí, my ako Rusko nie sme pripravení prijať liberálnu agendu sveta, kde je priateľné všetko. Transgenderizmus, ničenie rodiny, morálnych hodnot. Hovorí toto. Áno. Koho vidí ako tie moci, ktoré zavádzajú túto liberálnu agendu, tých, ktorí tie hodnoty vlastne majú obhajovať západ? Má teda na mysli Spojené štáty a Európu. Áno, hovorí o kresťanských krajinách, ktoré zabudli na kresťanstvo. Kresťanské krajiny zabudli na svoje kresťanstvo a tieto krajiny sa snažia rozširovať a expandovať svoju moc dokonca aj na Ukrajinu. Kde potom budú mať svoje atómové zbrane priamo jemu pred odvermi a Putin to používa ako zbraň, politickú zbraň, aby povedal, ak Amerika nechcela rakety na Kube, mám rovnaké právo povedať, že nechcem rakety na Ukrajine. A ak Ukrajina hovorí, že sa pridá k NATO, zlikvidujem vás. Presne to hovorí. Ale Martin, sedia za jedným stolom a plánujú zlo. Problém je, že presne to, čo povedal, propaguje aj pápežstvo systém Antikrista. Dobre, trocha sa nad tým zamyslíme. Len špekulujeme však. Ale povedzme to takto. Hrozí tu, že to prerastie do nukleárnej vojny. Želá si to niekto? Nie. Nie, pretože to by znamenalo zničenie miliónov a miliónov životov. Existuje tu teda táto strašná hrozba, ktorá je teraz prepojená s náboženskou morálnou dilemou. Kto je tým prostredníkom, ktorého volajú riešiť tento konflikt? Pápež. Pápež. Zdá sa, že nie je možné oddeliť ho od systému, že? Nie je to možné, pretože Biblia hovorí, že je to nemožné, obzvlášť v tom verši, kde sa píše, že sedia za jedným stolom. Tento spôsob zmýšľania, že morálna otázka, ktorá je spojená aj s pápežstvom, hoci mimochodom pápežstvo nemá veľmi dobrý záznam, čo sa týka morálky, že... Nie. Ale pri najmenšom slovne vedú tieto sladké reči o rodine a podobne, že... Vo svete sú mnohí, čo nechcú mať nič spoločné s nejakou formou náboženského zmýšľania. Sú mnohí v Číne, mnohí v západnom svete, po celom svete, ktorí takto zmýšľajú, ale toto zmýšľanie musí zmiznúť. Bolo by užitočné využiť k jeho odstráneniu dokonca aj strach z nukleárnej vojny. Použijú akékoľvek prostriedky. Akékoľvek prostriedky. Má vojská. Nepíše sa to v Biblii. Má teda k dispozícii vojenskú silu. Má k dispozícii len jednu stranu alebo obe z týchto vojenských síl, mohol by ich poštvať proti sebe? Áno, Ordo Abchao. Deje sa to v tejto chvíli, myslím, že áno. Martin, čo ak Rusko povie. Nepríjmeme toto západné zmýšľanie a sme pripravení stlačiť to tlačidlo, aby sme tomu zabránili. Čo ak strach doženie ľudstvo ku kompromisu a povedia? Dajme šancu morálnym hodnotám pápežstva. Putin akceptoval by si toto. Vieš čo? Ako problém vidíme, že to znie dobre, pretože to znie biblicky. A mohlo by to zabrániť vojne. A ako by vyzeralo, keby sa hoci kto staval proti zabráneniu vojne, sú k tomu pripojené dokonca aj morálne hodnoty. Takže aj tí na západe, čo sú proti spojeniu církvy a štátu, keby to mohlo zabrániť tomuto holokaustu, nebolo by múdre dať tejto mocnosti šancu? Koniec koncov táto moc prezentuje veľký záujem o blahochudobných, o pozdvihovanie utláčaných a jediné, čo chce, je dať rodine opäť jej miesto, no neuvedomujú si, že pracuje proti svetej zmluve a stavia ohavnosť spustošenia, teda svoju morálnu autoritu nad Božiu morálnu autoritu a proti nej. Je to možné? Áno, a teraz je do toho mixu pridaný patriotizmus, takže mnohí to budú podporovať, pretože sú patrioti. Treba chápať, že tento patriotizmus obsahuje aj určitú morálku. Je podľa mňa zaujímavé, že v tomto konflikte je teraz Rusko, pretože Rusko je nábožensky založená krajina. Síce už desaťročia presadzovalo ateizmus, ale napokon prevládla pravoslávna církev. Pravoslávna církev ale prevládla až vtedy, keď dospela k dohode s pápežstvom, pretože komunizmus je pápežským vynálezom. Bol vynájdený jezuitmi, veľmi detailne nacvičovaný v ich redukciách v Južnej Amerike a potom zavedený skrze ich agentov, Karla Marxa a ďalších jemu podobných a zavedený do bolševickej revolúcie. A z toho, čo povedal, môžeš vydedukovať, že v skutočnosti je proti tomu, čo reprezentovali bolševici a celá komunistická éra. Okay. Martin, dôležité je aj zapojenie kitejských lodí, to je ekonomika. Opäť, môžeš to úplne oddeliť a povedať, že ekonomickú silu má len Západ a ostatní nie. Vôbec nie, lebo aj oni môžu vytvoriť veľmi silné ekonomické spojenectvá. Obzvlášť teraz, nedá sa povedať, že Čína nie je silná ekonomická mocnosť. Pozrime sa teda, či je možné, že sedia za jedným stolom. Musím povedať, keď spomeniem naše mená, napríklad pani Merkelová, dokonca Vladimír Putin a tak ďalej, všetci títo boli členmi mladých globálnych lídrov Svetového ekonomického fóra. Ale teraz sme veľmi hrdí na to, že mladá generácia, ako premiér Trudeau, prezident Argentíny a tak ďalej, prenikáme do kabinetov. Včera som sa zúčastnil recepcie pre premiéra Trudeau a viem, že polovica z tohto kabinetu. Alebo dokonca viac než polovica. Je naša mladý globálny lídry Svetového ekonomického fóra. A je to tak aj v Argentíne. Pardon. Je to tak aj v Argentíne. Je to tak v Argentíne a teraz aj vo Francúzsku. Pán prezident je mladý globálny líder. Martin Putina zmienil ako člena týmu. Áno. Sedia teda za jedným stolom Francúzsko, Macron, Trudeau. Zmienil ich všetkých. Ak chceš mať ordo abchao, vždy musíš mať nepriateľa, aj keby bol nepriateľom len zdanlivo. V tomto momente je tým veľkým nepriateľom Rusko, možno v blízkej budúcnosti, keď budú potrebovať ďalšieho, Čína by mohla byť veľmi užitočným nepriateľom, ale hlavnou myšlienkou je vytvoriť poriadok, ktorý chcú, nový ekonomický morálny poriadok, kde je moc danášalné hovorilo pápežstvo so všetkými predstaviteľmi veľkých ekonomík sveta rozhodne a s organizáciami COP26 všetky stretnutia COP. Získalo na svoju stranu náboženský svet skrze ekumenické hnutie, hrá túto politickú hru absolútne majstrovským spôsobom, Dokonale. Tento článok uvádza, že ruský prezident Vladimír Putin sa stretol s predsedom Svetového ekonomického fóra Klausom Švapom. To bolo v roku 2019. Ruský prezident Vladimír Putin sa v Petrohrade stretol s výkonným predsedom Svetového ekonomického fóra Klausom Švapom a povedal toto. Vždy sme udržiavali vzťahy s vaším fórom, ktoré ste založili a budeme ho naďalej podporovať. A samozrejme, na podujatiach, ktoré organizujete, sa vždy zúčastňovali a budú zúčastňovať aj rúskí zástupcovia. Z našej strany organizujeme podobné podujatia, ktorých cieľom samozrejme je predovšetkým nadviazanie obchodných kontaktov s rúskými partnermi. Viete, že organizujeme Petrohradské ekonomické fórum tu v Petrohrade, rovnako ako na Ďalekom východe, na Sibíri a v Južnom Rusku. Sú úzko prepojení. Rozhodne, vieš, veľa sa špekuluje, že Putin nemohol byť jedným z mladých globálnych lídrov, ale tu pripúšťa, že vždy boli a stále sú súčasťou svetového ekonomického fóra. Dobre. Ak je to hra, ak sedia za jedným stolom, aby zo strachu pred nukleárnym konfliktom priviedli svet k tomu, aby nakoniec uvítal morálnu nadradenosť pápežstva. Potom králi sveta dajú svoju moc šelmeže. Je to prorocký obraz, ku ktorému by vzhľadom na náš časový rámec krátkej chronológie muselo dôjsť viac menej teraz. Would have to more or less, no? Áno, a bude sa to musieť stať relatívne rýchlo. Posledné udalosti budú mať. Rýchly spát. Rýchly spát. Práve sme sa presunuli z jednej veľkej kalamity do druhej. Presne. Pozrime sa teraz na druhého hráča, ktorým je Zelenský. Čo je tu hore na obrázku? Je to Svetové ekonomické fórum. Boli tu kitejské lode veľmi aktívne. Tu máme profil Zelenského na web stránke Svetového ekonomického fóra. Stojí tu, že je herec, scenárista, kreatívny riaditeľ, člen súťažného týmu v súťaži komikov. Hral hlavnú úlohu v seriáli Služobník ľudu, ktorý vyhral ocenenie Weltfest Remy Award USA 2016 a dostal sa do užšieho výberu komediálnych filmov na International Drama Awards v Soule, Južná Kórea. Služobník ľudu získal aj cenu Intermedia Globe Silver v kategórii Entertainment TV Show na Weltmedia Festival v Hamburgu, Nemecko. Martin dostal pomerne univerzálnu publicitu, Áno, je vlastne dosť známy a populárny herec. Zajistili mu väčšiu pozornosť verejnosti? Rozhodne, stal sa dá sa povedať idolom. Martin, keď sa pozeráme na politiku, hrajú v nej herci veľkú úlohu? Už veľmi dlho. Regan bol herec, pápež Ján, Pavol II bol herec. Nehral aj súčasný pápež vo filmoch? Áno, v niekoľkých. Koniec koncov, všetci jezuiti sú trénovaní v jezuitskom divadle, je to súčasť hry. Veria tomu, čo napísal údajný Shakespeare. Celý svet je javisko a všetci muži aj ženy sú len herci. 21. apríla 2019 vyhral riadne voľby, mal 73,22 hlasov a 20. mája 2019 zložil prísahu ako prezident Ukrajiny. Ak sú všetci vrátane Putina prepojení so Svetovým ekonomickým fórom, nepoznajú sa veľmi dobre navzájom. Som si istý, že áno. Nesedia možno za jedným stolom, no všetci sedia za stolom Svetového ekonomického fóra. Ako to svet v tomto okamihu vidí, Zelenského predstavujú ako hrdinu vo vojenskej výstroji, s nepriestrelnou vestou, on je ten, čo bojuje v uliciach a zadržiava toto veľké monštrum menom Rusko. Verím, že keby Rusko naozaj chcelo, trvalo by im to asi dva, tri dni a mali by to vo vrecku, nie, ale oni to preťahujú. Celý svet je javisko a všetci muži aj ženy sú len herci. Nesmieme sa pozerať len na túto udalosť, hoci je hrozná, pretože jezuiti hovoria, že účel svetí prostriedky, aj keby to znamenalo veľké vedľajšie škody. Presne, to znamená, aj keby zomrelo množstvo ľudí. A čo ak v médiách počujeme? Čo bolo v tom verši? Hovoria pravdu, ale bol lži. Lži. Hovoria, že bol vyslaný špeciálny tým, aby ho zavraždili, ale bolo to prekazené. Vyzdvihujú ho teda ako hrdinu. Koľko z toho je pravda a koľko lži, to sa dozvieme až raz. Raz sa to dozvieme. Ak si vezmeš to video, ktoré sme ukázali ako prvé, tú ukrajinskú poslankyňu, potom je tu tá kráľovná krásy, ktorá vzala zbraň a bojuje. Je tu silná medializácia, ktorá ich ukazuje ako hrdinov. A vidíš len jednostrannú skupinu hrdinov, Putina sa snažia ukázať ako stojka, sediaceho v kancelárii s prísnou tvárou a tak ďalej. Ale Biblia mi hovorí, že koncová hra stojí na lžiach. Je zaujímavé, že som sa snažil vyhľadať akékoľvek komentáre alebo správy z Putinovej strany, ale žiadne nie sú. Nič také nenájdeš. Nič také. Som v kontakte s človekom, ktorý je v Rúsku a väčšina ich korešpondencie vypínajú to, takže druhú stranu ani nepočuješ. Veľmi to pripomína túto pandemickú situáciu. Kedy si počul len verziu jednej strany, pretože takým scenárom treba všetkých krmiť. Dobre, uistíme sa. Tu máme viacero obrázkov Putina a pápeža a sú tu aj staršie, pretože bol v styku aj s predošlými pápežmi, že? Až po Jána Pavla II. a je to veľmi zbožný človek. Pozri sa, čo robí tu. Je to niečo, čo ukazuje neobvyklý druh zbožnosti, odanosti. Of an kind. Mm -hmm. so, Takže podľa môjho názoru tohoto človeka nemôžeme celkom zaradiť do kategórie kráľajú. Nie. Hrá hru, aby bolo zmýšľanie sveta privedené k prijatiu pápežovej morálnej autority. Mm -hmm. Pozrime sa ďalej. A čo druhá strana? Tiež sa družia s pápežom? Prečítajme si to. Prezident Zelenský na Twitteri povedal, poďakoval som za zavináč Pontifex za modlitby za mier na Ukrajine a za prímerie. Ukrajinský národ cíti duchovnú podporu jeho svetosti. Obaja. Sedia za jedným stolom, Martin, je to dôkaz alebo je to konšpirácia. A ak to prenesieš na biblickú časovú os, priamo na konci sú obaja spojení s pápežstvom. Tu je Religion News Service z 27. februára 2022. Pápež František zavolal ukrajinskému prezidentovi Zelenskému, aby vyjadril hlbokú bolesť. Ukrajinské veľvyslanectvo pri Svetej Stolici v sobotu cez Twitter uviedlo, že pápež František telefonicky vyjadril hlbokú bolesť nad tragickými udalosťami, ktoré sa odohrávajú v našej krajine. Ten spôsob, akým pápeža vykresľujú ako extrémne znepokojeného morálneho lídra sveta. Je to najnovším úsilím Vatikánu na ukázanie podpory a sprostredkovanie mieru na Ukrajine. Hovoril aj s druhou stranou? Áno. Ukrajina krváca, pápež František a ruský patriarcha Kiril by mohli byť viednávačmi. Je to církev? Áno. Viednávajúca so štátom. Martin, ak cirkev začne rokovať so štátom a úspeje pri sprostredkovaní akejkoľvek dohody o prímerí, vyzdvihne to morálne postavenie cirkvy v očiach ľudstva. Rozhodne. Mohlo by to možno zájsť tak ďaleko, že by to zabránilo nukleárnej vojne, keby len táto morálna autorita dostala trocha viac uznania, už sme to tu mali, keď Reagan a pápež Ján Pavol II hovorili s Gorbačovom. A ak sa vrátime k citátu ducha prorockého, hovorilo sa v ňom o zlej situácii, o vojne, potom o období relatívneho pokoja a potom opäť vojna. Potom to opäť príde. Mali sme toto obdobie tzv. relatívneho pokoja, ale už je to tu opäť. Aj to načasovanie je veľmi zaujímavé. Bezprostredne po jednej kríze lekárskeho zdravotného charakteru sa dostávame do politickej krízy, ktorá by mohla viesť k duchovnému vyvýšeniu. Je to ohromujúce. Bolo by sa to mohlo stať počas tej zdravotnej krízy. Nebolo by to fungovalo, že. Dobre, takže Biden versus Putin predznamenáva nesporný kolízny kurz, ktorého sme teraz svetkami. Pokiaľ sa nestane niečo naozaj výnimočné, sú v čase pôstu 40-dňového veľkonočného pôstu, čo je veľmi zaujímavé. Má to pripomínať pôst na púšti. Ježiš urobil tento pôst za nás a neočakáva od nás, aby sme ho opakovali, takže toto je, poviem to otvorene, spohanštený spôsob, ako na to ísť, pretože to pridáva tvoj vlastný prvok skutkov k už dokončenému dielu, ktoré Kristus dosiahol za teba, že? Áno, je to podobné tomu, čo robil Lúter, keď sa bičoval. Áno, Opäť si prečítajme túto vetu, pretože je veľmi dôležitá. Biden versus Putin predznamenáva nesporný kolízny kurz, ktorého sme teraz svetkami. Inými slovami je tu potrebný prostredník. Takže mentalita kráľa juhu, ktorá je veľmi silná u Bidena, narazila na mentalitu kráľa severu, ktorá sa na podiu prejavuje u Putina. A je to nesporné a má to vojenské konotácie, pretože v tomto boji je Ukrajina a západné mocnosti NATO versus tento ďalší mocenský blok. Inak povedané, v tejto situácii nemôžeš nálepku kráľ severu či kráľ juhu priradiť určitej krajine alebo politickej skupine. Presne. A ani žiadnej osobe. Ide tu o spôsob zmýšľania, ktorý musí byť porazený. Je zaujímavé, že tieto dva spôsoby zmýšľania na seba narazili. Pokiaľ sa nestane niečo naozaj výnimočné, a to bude posun v zmýšľaní v spôsobe zmýšľania. V roku 2016 sa pápež František stal prvým katolíckým pápežom, ktorý sa stretol s ruským patriarchom a cestoval na Kubu, aby sa stretol s osobou, ktorú nazval svojim bratom. Spojil ich ekumenizmus. Najskôr mali nezhody a vieme, že trhlina medzi pravoslávnou cirkvou a katolíckou cirkvou trvala celé tisícročia. Toto je teraz vyriešené. Na úrovni církví teda neexistuje konflikt. Nie. Nie je to zaujímavé, ak si vezmeš napríklad pápeža Františka. To, čo dosiahol v oblasti rôznych náboženstiev, dokonca s veľkým imámom, to všetko. Je tým najväčším mierotvorcom, akého svet kedy videl. Áno. Pred rokmi som videl video, ako pravoslávni patriarchovia chodia do Vatikánu a každý jeden z nich sa klania a boskáva pápežový prsteň. To bolo teda už dosiahnuté. Otázka teda znie. Mohli by teraz František a Kirill začať rozhovor zameraný na ich spoločné duchovné hodnoty? Existuje dôvod na ďalší inšpirovaný stisk rúk medzi mužmi viery na obnovenie pokoja? Církev a štát. Kto pri týchto rokovaniach predsedá? Pápež. Pápež. Ak úspejú tým, že zasiahnu do srdca tejto patovej situácie, mohlo by nás to vrátiť z pokraja a spôsobiť druhý najväčší zázrak v modernej histórii. Martin, verím, že králi sveta, aby sa vyhli nukleárnej katastrofe, budú musieť dať svoju močelme. A keď to urobia, čo hovorí ten verš, čo postavia, Pohlavnosť spustošenia. Nie je toto, to, o čom už roky hovoríme. Áno. Pápež uprostred rusko-ukrajinskej krízy je uprostred. Hovoria nám to aj správy. Pápežská stolica je nazad v globálnej politike. Teda za predpokladu, že niekedy z nej odišla. Martin, toto je hra, ktorá je rozohraná už veľmi, veľmi dlho. Gesto pápeža Františka Piatková návšteva ruského veľvyslanectva v Ríme bolo nepochybne významnou udalosťou z rôznych dôvodov. Vatikán má stáročnú zahraničnú službu diplomatov a špiónov, think tankov a novinárov. Nič, čo robí pápež, nie je nikdy náhodné. Martin, toto sú Asia Times. Znie to ako niečo z Biblie. Áno, alebo z ducha prorockého. Je tu aj ťažkopádna vatikánska byrokracia, ktorá rozhoduje za pápeža. Zaujímavé však je, že Františkova piatková návšteva ruského veľvyslanectva nebola uvedená na jeho zvyčajnom denom programe stretnutí. Dochádza teda k rokovaniam v zákulisí. To samo o sebe je mimoriadne praktické pápežské gesto, ktoré v poslednom čase nemá obdobu. Americká káblová sieť CNN uviedla, že pápež hovoril s ruským veľvyslancom viac ako hodinu a pol. František žiada o pokojné ukončenie konfliktu a nalieha na katolíkov, aby si stredu vyhradili ako deň pôstu a modlitieb za mier na Ukrajine. Podľa ďalších zdrojov v skutočnosti telefonoval so samotným Putinom. Dostáva sa teda do centra diania v tejto politickej dráme? Rozhodne. Pozrime sa na Catholic Kúč, veľvyslanec hovorí. Ukrajina by uvítala pápežskú návštevu, vatikánske sprostredkovanie na odvrátenie vojny. Pápežská návšteva bude mať veľmi veľký vplyv na vývoj situácie. Pozrime sa, čo hovoria, ako som to pochopil. Vatikán by bol s radosťou pripravený vytvoriť možnosť na stretnutie lídrov z oboch strán. Ukrajina plne podporuje toto veľmi vplyvné, veľmi duchovné miesto na stretnutie. Ak Rusko potvrdí svoju ochotu sadnúť si za stôl, Ukrajina okamžite zareaguje pozitívne. Takže všetci majú ochotu. V tomto momente sa to deje telefonicky skrze veľvyslanectvá, ale pápež sa dostáva do centra. Takže pápež robí bezprecedentný krok, osobne apeluje počas pozoruhodnej návštevy ruského veľvyslanectva. Pápež František v piatok prišiel na ruské veľvyslanectvo, aby osobne vyjadril svoje znepokojenie nad vojnou na Ukrajine mimoriadným praktickým pápežským gestom, ktoré nemá v poslednom čase obdobu. František neskôr uistil najvyššieho ukrajinského grecko-katolíckého vodcu, že urobí všetko, čo môže, aby pomohol. Vodca ukrajinskej grecko-katolíckej cirkvi, najväčšej z cirkví východného obradu zjednotených s Rímom, privítal Františkov protokolo hýbajúci diplomatický zásah a povedal, že dúfa, že pomôže dialógu zvíťaziť nad silou. Jeho blaženosť Sviatoslav Ševčuk povedal, že mu pápež neskôr zatelefonoval do Kieva a uistil ho, že urobí všetko, čo bude v jeho silách. Církev tu pracuje spolu, jednotne, pričom pápežstvo tomu predsedá, je sídlom autority viednávačom. Vzjavený 17, 12 stojí a 10 rohov, ktoré si videl, je 10 kráľov, ktorí ešte nedostali kráľovstvo, ale dostávajú moc ako králi na jednu hodinu spolu so šelmou. Týchto 10 rohov ak čítaš zjavenie, 10 rohov odkazuje na európske mocnosti a ich spojencov, takže jednou z odnoží týchto mocností 10 rohov sú samozrejme USA a aj hoci ktorá z kolónií vo svete. Je tu samozrejme aj druhý názor, podľa ktorého je to 10 oblastí vo svete. Ak sa držíš čisto biblického obrazu, mohol by si čítať, že kresťanské mocnosti, ktoré si videl, ktoré ešte nedostali kráľovstvo, dostávajú moc ako králi na jednu hodinu spolu so šelmou, takže svoju moc dajú šelme. Martin... Martin, keď dajú svoju moc šelme, musí tu byť nejaký precedent, ktorý ich presvedčí, aby svoju moc dali šelme, pretože ústava USA hovorí, že církev a štát musia byť oddelené. Aká strašná katastrofa by ich mohla prinútiť povedať? Je účelné, aby sme svoju moc dali šelme, aby predišli nukleárnej vojne. Je to jedna z možností, len uvažujeme. Myslím, že je to veľmi možné. Takže kto je tu vlastne porážaný? Spôsob zmýšľania, podľa ktorého církev nemá mať nič spoločné so štátom. Správne, teda kráľ juhu. Je to spôsob zmýšľania kráľa juhu. Ten musí zmiznúť a sila toho musí byť taká obrovská, že strach bude zbraňou, ktorá ľudstvo presvedčí, aby to uvítalo. Urobili to isté pri otázke zdravia? Áno. Nie je to taktika, ktorá pre nich veľmi dobre funguje. Funguje veľmi dobre, dostaneme sa k tomu a funguje aj ohľadne otázky klimatických zmien. Tu je článok z Business Insider, kde predsedníčka Európskej komisie hovorí o Ukrajine. Patria k nám, sú jedni z nás a chceme ich tu. Patria k nám, sú jedni z nás a chceme ich tu, povedala von der Leyenová v nedeľu. De Hill v sobotu informoval, že Zelenský naliehal na Európsku úniu, rovnako ako aj na NATO, ohľadom štatútu členstva Ukrajiny a žiadal pevný časový plán. Von der Leyenová pre Euronev povedala, že Európska únia má proces s Ukrajinou, ktorý zahrňa integráciu ukrajinského trhu do jednotného trhu a úzku spoluprácu v oblasti energetickej siete. Ak druhá strana povie, len cez moje nukleárne zbrane bol by to dôvod dať šelme moc, aby sa dosiahol kompromis. Áno, spôsobí to totiž strach. Putin odhaľuje plán ovládnuť Európu mimo Ukrajiny. Fínsko a Švédsko sú varované, že ak vstúpia do NATO, budú čeliť vojenským a politickým dôsledkom. Tieto krajiny už sú členmi Európskej únie, ale nie sú členmi NATO. Je to veľmi zaujímavá situácia. Teraz Putin hrozí im. Zdá sa tu byť tento tlak z Putinovej strany, aby došlo k zmene zmýšľania západného sveta, aby sa viac zosúladilo s morálnymi hodnotami pápežstva a ak by mohol byť dosiahnutý tento kompromis a zabránilo by sa nukleárnej vojne. Kto vie, čo sa stane v budúcnosti? Možno sa do toho zamieša Čína. Kto vie, aký veľký bude tento tlak? Vždy je tu ďalšia strana, ktorá môže byť použitá k zvyšovaniu tohto tlaku, že... Rusko hovorí, že ak Fínsko a Švédsko vstúpia do NATO, bude to mať vážne následky. To je varovanie. Áno. Obe tieto krajiny povedali, že budú ignorovať, čo hovorí Putin. Predstavitelia spravodajských služieb sa obávajú, že Kiev by mohol padnúť v priebehu niekoľkých dní intenzívnych bojov. Putinova hovorkyňa zahraničných vecí povedala, Fínsko a Švédsko by nemali zakladať svoju bezpečnosť na poškodzovaní bezpečnosti iných krajín. Hrajú teda veľmi šikovnú politickú hru. A ďalšia vec je, že sa to podobá tomu, čo sa stalo s Hitlerom a druhou svetovou vojnou, čo opäť vyvoláva tento strach. Čo na to hovorí Fínsko? Fínsko bude dnes diskutovať o vstupe do NATO napriek hrozbe zo strany susedného Ruska, že budú čeliť vojenským a politickým dôsledkom, takže o tom budú diskutovať a dosiahli 50 tisíc signatárov. Ak sa k NATO chce pridávať viac a viac krajín, dáva to ďalšie podnety k možnosti konfliktu, dokonca konfliktu nukleárnej povahy. Rozhodne teda treba nejaký druh kompromisu. Martin, nie je to len Fínsko a Švédsko. Kosovo žiada USA o trvalú vojenskú základňu a urýchlenie prijatia do NATO. Kosovo požiadalo Spojené štáty, aby v krajine zriadili stálu vojenskú základňu a urýchlili jej integráciu do NATO po ruskej invázii na Ukrajinu, uviedol v nedeľu kosovský minister obrany Armand Mehaj. Urýchlenie prijatia Kosova do NATO a získanie stálej základne amerických síl je bezprostredne potrebné pre zaručenie mieru, bezpečnosti a stability na západnom Balkáne, uviedol Mehaj na svojom Facebooku. Vyzerá to, ako by bol vyvíjaný tlak na Rusko a na to privádzalo Putina do zúfalstva do tej miery, že je ochotný použiť nukleárne zbranie. Aká dokonalá situácia k zavedeniu nového svetového poriadku a ako sme povedali, nový svetový poriadok nie je len o ekonomike, pretože Vatikán ekonomiku riadi v každom prípade, je to o odovzdaní moci Šelme. A toto súvisí s tým veršom v Zjavení, kde títo králi dostávajú hodinu vládnutia zo so Šelmou. Martin, Martin, je toto niečo, čo sa tu teraz z ničoho nič objavilo, alebo to bolo pravdepodobné už veľmi dlho? Ak sa pozrieš nazad, vyvíjalo sa to už dlho. Nečítali sme práve v tom článku, že pápežstvo plánuje dlho dopredu. Už v roku 2015 Gorbačov varoval, že kvôli Ukrajine by mohlo dôjsť k nukleárnej vojne. Toto bolo plánované už dlho. Myslím, že už veľmi dlho sedia za jedným stolom. V rozhovore pre nemecký týždenník Der Spiegel 83-ročný bývalý sovietský voca Michail Gorbačov povedal, že kríza na Ukrajine môže viesť k rozsiahlej vojne v Európe alebo dokonca k jadrovej vojne. Ak niekto v súčasnom napätí stratí nervy, neprežijeme. Toto je stratégia hry, je to taktika. Tu je článok zo stránky Express z 2. marca. Znamená to vojnu s Ruskom. Ak sa zabíjanie nezastaví, Putin bude tento týždeň čeliť plnej moci NATO. Je tu hrozba zo strany NATO? Áno, obe strany si hrozia navzájom. Vladimír Putin bol varovaný, že na to by sa mohlo rozhodnúť zasiahnuť priamo na Ukrajine, ak by tlak verejnosti na zastavenie vraždenia občanov nadalej rástol. Táto mašinéria propagandy tu odvádza obrovský kus práce. Martin, myslíš, že je možné, že niektorí si môžu myslieť, že možno Rusko samotné je ešte stále možné zvládnuť? Čo ak to toho mixu prihodíme Čínu? Bol by to hrozivejší scenár? Rozhodne ktoré krajiny okrem tých európskych by potom boli ohrozené? Ázijské krajiny. Všetky ázijské krajiny. Boli by do toho zapojené aj Austrália a Nový Zéland. Bolo by to potom v celku univerzálne, že? Ak by sa k tomu konfliktu pridalo toto potom podľa médií a tejto taktiky, sedíme na sude s pušným prachom, ktorý môže vybuchnúť. Komunistický režim, posmelený nedostatkom západnej pomoci Ukrajine, vyhlasuje, že Tajvan patrí Číne. Toto je kresťanská perspektíva správy CBN. Bezprostredne po stredajšej nevyprovokovanej rúskej invázii na Ukrajinu čínske ministerstvo zahraničných vecí urobilo prehlásenie. Komunistický režim oznámil svetu, že si nárokuje Tajván ako súčasť Číny. Toto je podobné výhovorke, ktorú použil Vladimír Putin ako zámienku na inváziu a násilné odňatie územia svojmu susedovi. Toto je niečo, čo majú v zálohe, že táto vojna by sa mohla vystupňovať do celosvetovej. Ale neuškodí primiešať sem trocha sarkazmu. Tu je jeden z kreslených vtipov, ktoré sa objavili, Odvádzaš Putinovú pozornosť od niečoho veľmi dôležitého, hovorí John Kerry a máva veľmi zaujímavým nápisom. Stop klimatickým zmenám. Predtým tu stálo stop globálnemu otepľovaniu, čo už proste neletí, pretože tento vedecký scenár vypadol z hry už pred dlhým časom. Takže aj toto stále udržiavajú v pozadí ako jeden z dôvodov, prečo treba nasledovať konkrétnu taktiku. Vráťme sa nazad. Klimatické zmeny ešte nie sú zmetené zo stola. Nie, vôbec nie. A sú aj súčasťou diskusí, ktoré prebiehajú tajne, ktoré sú spojené s množstvom loží pri tom konkrétnom stole, kde spolu sedia a diskutujú kráľ severu a kráľ juhu. Rozhodne a sedí tam dokonca aj Putin a netreba odpisovať ani Čínu, ak sa pozrieš na tie články. Je tu aj Čína. Všetci sú tu, všetci podpísali tieto konkrétne veci. Je zaujímavé, že klimatické zmeny sú aj veľkou súčasťou pápežskej agendy, ale pápežská agenda nie je nasledovaná. Povedzme to takto. Scenár pápežskej agendy nie je do bodky nasledovaný. Má slovnú podporu, ale nie je nasledovaný, pretože sekulárny svet ešte nedal svoju močelme. Overme si to. Tu je článok z časopisu D. Jesuit Review. Je veľmi dôležité, že to hovoria jezuiti v skutočnosti sú vlácami sveta, hoci tomu nikto nechce veriť. COP26 nezašla dostatočne ďaleko. Je čas prijať prístup pápeža Františka ku klimatickým zmenám. Vidíš, o čo ide. Klimatický summit COP26 v Glasgove bol príbehom dvoch miest. Jedného plávajúceho na odvážnych záväzkoch a nových prísľuboch, druhého potápajúceho sa pod ťarchou, Greta Mánie a skandovania blá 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 od prívržencov švédskej environmentálnej aktivistky Grety Thunbergovej. Ani oslavovaná rétorika Baraka Obamu či prekvapivý pakt o spolupráci medzi USA a Čínou nedokázali urovnať rozpory. Pozrime sa, o čo tu išlo. Aby sme lepšie porozumeli kontrastu, môžeme preskúmať ďalšiu dvojicu miest, Paríž, kde bola v roku 2015 uzavretá klimatická dohoda, versus Rím a jeho katolícke zmýšľanie. Odhaľujú veľmi odlišné pohľady na klimatické zmeny. Máme tu dva spôsoby zmýšľania. Áno, ide o to isté, klimatické zmeny. Presne. Ale ku klimatickej agende pápeža Františka je pripojená aj morálna agenda. Jeho prístup je ten, ktorý svet musí nasledovať. Ale svet ho nenasleduje. Je to stred medzi kráľom severu a kráľom juhu. Áno. Parížsky prístup mal všetko naopak. Začalo sa vedeckými údajmi o globálnom oteplovaní a vymýšľali sa prepracované metódy na jeho zastavenie, pričom sa nikdy nezamýšľalo nad širšou otázkou, za akým účelom. Tá morálna otázka. Rím alebo katolícka církev začína správne tým, že definuje zmysel života a potom hľadá spoločensko-politické štruktúry, ktoré nás tam dostanú. Paríž nás žiada, aby sme hľadali riešenie pre ekologickú udržateľnosť z ideologického východiskového bodu drancovania planéty. Rím nás povzbudzuje, aby sme používali ignaciánsku spiritualitu k hľadaniu Boha vo všetkých veciach a poučuje nás, že všetci sme správcami Zeme. To je ohromujúce vyhlásenie. Tu máme morálnu otázku, náboženskú otázku, ktorú Parížska dohoda nezahrňa. Parížska dohoda je teda filozofiou kráda -Juhu. Tu jezuiti hovoria, to je nesprávne. Potrebujeme tú morálku. Akú morálku? Ignáciánsku spiritualitu. Martin, nie je to páchanie kryjúdy na svetej zmluve, Stopercentne. Je to jej presný opak. Je to presný opak, toto je spasenie zo zážitku a spasenie zo skutkov, na rozdiel od spasenia z milosti a ospravedlnenia z viery, že Takže tu máme krivdu voči zmluve. Toto chcú, ale nedostávajú to. Môžu teraz použiť hrozbu nukleárnej vojny, aby tento cieľ dosiahli? Pokračujme. Paríž očakáva cnostné správanie na základe antropologického predpokladu, ktorý privileguje prospechárstvo a individuálnu slobodu. Sekulárne zmýšľanie. Filozofia kráľa Juhu. Rím chápe, že cnosť pramení zo snahy o spoločné dobro definované solidaritou, láskou a reciprocitou. Solidarita, bratstvo. Nepodpísalo pápežstvo s islamom dohodu týkajúcu sa týchto vecí? Áno. Je na palube aj pravoslávna církev? Áno. Je na palube protestantský svet. Áno, všetci. Kto je proti? Len filozofia kráľa Juhu. Martin, filozofia kráľa Juhu bude musieť zmiznúť. Tlačí na kráľa Severu. A kráľ Severu podľa písma zvýťazí. Rím preto adresuje problém klimatických zmien na dvoch úrovniach. Na epistemologickej, správnou formuláciou otázky a identifikáciou základných príčin problému a na praktickej, ponúknutím operačných princípov, na základe ktorých môžu vzniknúť sociálno-politické riešenia. Rímsky dokument, ktorý najočividnejšie slúži ako protiváha k parížskej dohode, je Laudatosi. Obsahuje tento dokument pustošiacu ohavnosť? Áno, a obsahuje znamenie šelmy, ktoré je ohavnosťou spustošenia. Pápež František nás poučuje, že všetky veci spolu súvisia a že klimatické zmeny, sociálna nespravodlivosť a ekonomická nerovnosť sú neoddeliteľne spojené. Je v tom zapojené Svetové ekonomické fórum. Áno. Na čej strane sú oni? Na strane kráľa severu. V celej encyklike František vysvetľuje, ako naše modlárstvo voči strojom a technológii a naša bezúzná homba za vlastnými záujmami vytláčajú akýkoľvek zmysel pre spravodlivosť a spoločné dobro. Vo svete musí byť zavedené rímsko-katolícke sociálne zmýšľanie. Spomínaš si na tú knihu od Johna Robinza menom Cirkevná megalománia? Áno. Spomínaš si, že sme o nej v tejto sérii diskutovali. Možno by sa na to ľudia mali opäť pozrieť. Pripojím na to link. Urob to. Potom môžeme vidieť, ako sa formuje tento obraz. Martin je to prorocký obraz, ktorý je taký hlboký. Ak sa vrátime k Danielovi 11 a pokračujeme od verša 40. A v čase konca na neho zaútočí kráľ Juhu. Ale sedia za jedným stolom Martin, takže toto je historická udalosť, ktorá sa stala, keď pápežstvo stratilo svoju politickú moc, že? Zjavenie však sľubuje, že ju opäť získa. Potom nám zjavenie hovorí, že tento stred bol tiež stred medzi severom a juhom, v ktorom pápežstvo stratilo svoju moc a že duchovne bol kráľ juhu Egypt. Duchovne už nie doslovne. Nemôžeme z toho robiť doslovné krajiny. Sú to mysle. Narážajú tu na seba mysle. Dôjde teda na konci k ďalšiemu možnému útoku? Áno a kráľ severu na neho príde ako výchrica s vozmi. Využíva vojnové stroje Martin s jazcami. To sú vojaci pešiaci s mnohými loďami. To je ekonomika, vpadne do krajiny, zaplaví ich a preženie sa cez ne. Jeho spôsob zmýšľania teda vyhrá. Má k dispozícii armády všetkých týchto krajín. A krmi ťa klamstvami a propagandou, aby si uveril určitému scenáru. Ale agendu, ktorá je v pozadí, treba podrobne skúmať. Rád by som povedal, že nevieme presne, čo by sa mohlo stať. Možno skutočne dôjde k nejakým nukleárnym útokom, ale konečný výsledok bude aj tak presne taký, ako celý čas hovoríme. Bez ohľadu na to, aké zlé to bude, biblické proroctvá sa naplnia a vieš, Martin, čo je veľmi možné, že všetky tieto veci sa môžu stať. Biblia hovorí, že ohavnosť spustošenia bude postavená. A potom príde čas súženia, aké ešte nebolo. Možno potom bude to tlačidlo stlačené, ale vtedy už bude prineskoro, pretože je to po ukončení doby milosti. U Daniela 11.41 je aj toto strašné varovanie. Potom príde aj do nádhernej zeme a mnohé krajiny padnú, ale títo uniknú z jeho ruky. Edom a Moab a propredný zo so synov Ammonovi. Všetky tieto krajiny sú potomkami Abraháma. Inými slovami, píše tu, že vojde aj do církvy, dokonca do Božej církvy, ale mnohí uniknú z protestantského sveta, z náboženských systémov a pripoja sa. Je zaujímavé, že spomína aj Edom, teda mnohí zo sveta islamu nakoniec tiež prídu k poznaniu pravdy. A už teraz sa to deje. A vystrie svoju ruku na zeme a egyptská zem neunikne zvíťazí nad sekulárnym spôsobom zmýšľania. A bude vládnuť nad pokladmi zlata a striebra, bude ovládať ekonomiku a nad všetkými drahocennosťami Egypta. Inými slovami, to, čo bolo úplne oddelené od církvy, bude opäť súčasťou jej pokladnice. A líbíci aj etiópci budú v jeho sprievode. Inými slovami, všetky národy budú súhlasiť s jeho zmýšľaním. Spôsob zmýšľania kráľa Juhu je tak premožený mohutným posledným výpadom kráľa Severu, ktorý používa taktiku strachu. To je to, čo vidíme teraz, vyvolanú uprostred chaosu vojen a ekonomického chaosu. Vojenské spojenectvá vytvorené kráľom Severu slúžia k tomu, aby svet prinútili prijať kolektívnu morálku, ktorú bude určovať on sám. V nebezpečenstve sú tu dokonca aj vyvolení, pretože je to veľmi klamlivé. Presne. Môže sa stať, že im to preltneš, ak nepodstúpíš a poriadne to nepozoruješ. Jediný spôsob, ako sa do toho zapojiť, je evangelizovať. Lukáš 21.26 Ľudia budú zmierať strachom a očakávaním toho, čo príde na svet, lebo nebeské mocnosti sa budú otriasať. Martin, ak sa otriasajú aj nebeské mocnosti, musí to mať náboženskú konotáciu, že to, čo prichádza na svet, bude strašné, ale nemôžeme to zastaviť a ak sa do toho zapojíme na úrovni, na akej sa zapája svet, stratíme prehľad. Pred pár rokmi som sa v prednáške zmienil o dvoch knihách a len stručne by som ich chcel opäť spomenúť. Dve nedávne knihy sa pokúšajú vysvetliť vzťah medzi Vatikánom a Spojenými štátmi. Každá má odlišnú agendu a preto dospievajú k opačným záverom. Obe však majú spoločné to, že sa zameriavajú najmä na legitimitu americkej vojny v Iraku. Prvá sa volá Paralelné ríše, Vatikán a Spojené štáty, Dve storočia spojenectva a konfliktov a druhá Protisrsti, Kresťanstvo a demokracia, Vojna a mier. Tieto dve knihy v podstate debatujú o tomto konflikte medzi dvomi spôsobmi zmýšľania. Dospievajú k rozdielnym záverom, ale to teraz nie je dôležité. Proti srsti anglicky Against the Grind napísal George Weigel, veľmi prominentný rímsko-katolícky mysliteľ. Idúc proti srsti konvenčnej múdrosti v tomto bestsellere New York Times George Weigel ponúka presvedčivý pohľad na spôsoby, akými katolícke sociálne účenie vrhá svetlo na výzvy mieru, problém pluralizmu, snahu o ľudské práva a obranu slobody. A silno argumentuje v prospech toho, aby svet prijal túto morálku. A druhá kniha Paralelné ríše, Fascinujúca a vysoko relevantná história turbulentného vzťahu medzi Spojenými štátmi a Svetou stolicou, ktorú rozpráva a analyzuje talianský novinár a vatikánsky zasvetenec Massimo Franco. A záver je takýto, kniha Paralelné ríše nenechá nikoho na pochybách o tom, aký dopad mal boj medzi týmito dvoma veľkými mocnosťami. Jednou so svetskou mocou a druhou s morálnym vplyvom na našu históriu aj na dnešný svet. Centrálnou otázkou debaty je teda opäť morálny vplyv Ríma. Putin túto morálnu dilemu spomenul a existuje tu možnosť vojny, ak svet nepríjme kompromis. A ten kompromís je v morálke pápežstva. Áno. Tu je citát z knihy Svedectvá pre církev, zväzok 9, Duchovná temnota, dnešná doba je dobou duchovnej temnoty v církvách sveta. Martin, uverili klamstvu? Na nešťastie áno, pretože pri tom všetkom, čo propaganda predkladá, tomu veria a vyberajú si strany. Takže nie len, že nasledujú falošný prorocký scenár, jezuitský scenár, vid celú tú záležitosť s vychvátením a dispenzácionalizmom a centrálnosť doslovného národa, hoci tento spôsob zmýšľania je celosvetovou vojnou v každom národe a v každej ľudskej mysli a srdci. Takže je tu duchovná temnota. Neznalosť božských vecí zatemnila Božie zjavenie a pravdu. Sila zla neustále narastá. Satan sa svojim spolupracovníkom chváli, že vykoná dielo, ktorým uchváti celý svet. Zatiaľ čo na církev prišla čiastočná nečinnosť, Satan a jeho zástupy sú neustále činní. Církvy hlásiace sa ku kresťanstvu neobracajú svet, lebo sú sami preniknuté sebectvom a pýchou a potrebujú pocítiť premieňajúcu Božiu moc vo svojom strede prv, ako môžu iných viesť k čistejšej alebo vyššej úrovni. Nepozdvihnú sa na vyššiu úroveň, než je pápežová. Nie, pretože tá bude vyzerať biblicky. A tak im unikne pointa a zavrhnú to, na čo prišli reformátori a obrátia sa k falošnej vete. Ak sa pozrieme, čo hovorí pastor Hagi, môžeme to vidieť veľmi jasne. V krátkosti sa pozrime, čo hovorí. Toto môže byť deň, na ktorý sa historici obzrú a vyhlásia, že to bol počiatok Tretej svetovej vojny. História sa opakuje. Putin robí presne to, čo robil Hitler, aby začal druhú svetovú vojnu. Hitler európskym vocom vyhlásil potrebu vpadnúť do Poľska. Európa nedokázala zareagovať a Spojené kráľovstvo sa pod vedením svojho slabého premiéra Chamberlina sklonilo pred Hitlerovými požiadavkami. Iránska hrozba je reálna a Irán musí byť zastavený, než budú tieto zbrane funkčné. Ruské jednotky sú na Strednom východe už od roku 2015. Rusko podporuje Irán. Irán trénuje, vybavuje a financuje teroristické armády Hamásu a Hizbaláhu, ktoré len čakajú na povolenie zaútočiť na Izrael nukleárnymi zbraňami. Americký ľud, náš národ je uprostred strašnej krízy. Teraz je čas ukázať našu silu. Naši vodcovia musia zaujať svoje právoplatné miesto na čele medzinárodného stolu. Musia začať veriť hrozbám našich nepriateľov a prestať ignorovať kritickú situáciu našich spojencov. Veľký národ má veľkú zodpovednosť. V tejto chvíli sa tejto zodpovednosti vyhýbame a zriekame sa našej veľkosti. Ak svoju slobodu nevyužijeme k obrane našej slobody, stratíme ju. Martin to bol celkom burcujúci prejav a myslím si, že mnohí ľudia vo svete jeho názor uvítajú. Ale to by západné veľmoci urobilo kráľom severu a tie ostatné kráľom juhu. Dúfam však, že sme ukázali, že to tak nemôže byť. Inými slovami, to, čo tu vykresľuje, je jezuická agenda pre udalosti doby konca a nie biblická agenda, podľa ktorej je pápežstvo Šelmov zo zjavenia 13 a táto vojna je univerzálnou vojnou a nie vojnou v nejakej malej krajine niekde na Strednom východe. Toto je v skutočnosti falošný prorocký obraz, ktorý by mal byť uvedený na pravú mieru. Dobre, Martin, takže keď tento kráľ severu konečne dostane, čo chce, keď dostane nazad svoju moc a smrteľná rana bude úplne uzdravená, keď bude opäť morálnym stredobodom kráľov sveta. Potom u Daniela 11.44 čítame. Ale ho predesia správy z východu a zo severu. Preto vytiahne s veľkou zúrivosťou, aby zničil a vyhľadil mnohých. Toto sme už preberali. Správami z východu je varovanie o Kristovom druhom príchode. A správy zo severu. Veď on je kráľom severu, prečo sa bojí severu? Áno. Musí tu byť iný sever. Musí tu byť iný sever a tento sever je Boží trón. Takže toto je priamy Boží zásah do ľudských záležitostí a Kristus sa vráti z východu. Toto je Adventné posolstvo, Adventné posolstvo, ktoré varuje, že prišla hodina jeho súdu, že Kristus sa vráti a že nemáš prijať znamenie šelmy, inak ťa zasiahnu rany. Toto bude obzvlášť rozšírené po ukončení doby milosti. Vyjadrilo už pápežstvo obavy ohľadne evangelistov, ktorí médiá využívajú k hlásaniu takýchto posolstiev? Áno. Áno však. Rozhodne. Daniel 11.45 a postaví stány svojho paláca medzi morami na nádhernom svetom vrchu. Príde však k svojmu koncu a nik mu nepomôže. Je to dosť smutný verš, že? Áno. Ako si povedal už skôr, ak si bol počas pandémie proti pravidlám, bol si zaškatuľkovávaný a vyobcovaný. Teraz sú zavádzané zákony, že ak pôjdeš proti oficiálnej verzii si v podstate terorista. Je to veľmi smutný stav vecí. Ak sa na tento verš pozrieme v iných prekladoch, napríklad NIV alebo nový preklad Biblie kráľa Jakuba stojí tu. Postaví svoje kráľovské stany medzi morami pri krásnom svetom vrchu, dôjde však k svojmu koncu a nik mu nepomôže. A v tomto preklade postaví svoje kráľovské stany medzi morom a medzi nádherným svetým vrchom, kým Biblia kráľa Jakuba hovorí. Na nádhernom svetom vrchu, takže v posledných dňoch bude uplatňovať svoj vplyv dokonca aj v Božej církvi. Toto je niečo, pred čím by sme mali byť varovaní. Martin, žijeme vo veľmi nebezpečnej dobe a neviem, ako to cítia iní, ale ja mám dojem, že záverečné udalosti sa naplňajú veľmi rýchlo. Tento konflikt sa preťahuje a sú tu určité vyobrazenia hrdinov, ako sme videli. Prečo? Pretože musí byť zjavné toto posolstvo, že potrebujeme toto morálne sprostredkovanie. A verím, že králi sveta sú na pokraji toho, alebo budú tlačení k tomu, aby dali svoju moc šelme. Čo už pravdepodobne v tajnosti urobili, len aby ľudí vo svete presvedčili, že toto je absolútne nevyhnutné pre svetový mier. A potom, keď to dosiahnu, budú volať pokoj a bezpečie. Pokoj a bezpečie, a čo príde? Náhlas kaza. Kiež by nám Boh pomohol osloviť toľko ľudí, koľko len môžeme pravým evaneliom, väčným evaneliom, ktoré hovorí, že nemôžeme svoju moc dať šelme a obrátiť svoje úsilie proti Svetej zmluve. Kiež by nám Boh pomohol uviezť to na pravú mieru. Modlime sa. Nebeský oče, svet je na pokraji najväčšieho podvodu v dejinách ľudstva a výsledok bude katastrofálny. Ak neuvítame pravdu a nepríjmeme fakt, že sa musíme oddeliť od Babylonu, budeme zmetení vo výchrici, ktorá prichádza. Pomôž nám varovať svet a oslov skrze svojho svetého ducha všetkých tých, čo sa držia teba, čo sa držia spasenia v Kristovi a jedine v Kristovi a veria písmu, o to prosím v Ježišovom mene. Amen. Preklad Rachel Born Dubbing, striha úprava kresťanskéfilmy.webnode.sk